Ahojte kamaráti, čarovný mesiac december nám priniesol množstvo rozprávkových zážitkov. Chcete vedieť, čo všetko sme zažili? Poďme sa spolu pozrieť, čo nám priniesol december. Predstavte si kúzelný svet, v ktorom ožívajú hračky a vianočná nálada je na každom kroku. Práve to sme mali možnosť zažiť počas návštevy divadelného predstavenia Lúskačik. Baletná choreografia, nádherná hudba a pútavý príbeh nás úplne vtiahli do deja. Prváci mali svoj výnimočný deň, keď navštívili predstavenie Kocúr v Čižmách v Bábkovom divadle. Súťaž v prednese povestí Šialenský Maťko nás aj tento rok preniesla do dávnych čiast a ukázala, aké bohaté je naše kultúrne dedičstvo. Naši žiaci sa zúčastnili prvého kola školskej športovej ligy a získali prvé miesto. Gratulujeme! Sviatočné obdobie sa u nás začalo s príchodom Mikuláša. Vlastne ich bolo hneď niekoľko. Najväčšiu radosť, ale zrejme, priniesol ten, ktorý zavítal do ŠKD. A neprišiel sám. Prišiel s ním aj ujo Ľubo. Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok? Naša škola sa aj tento rok zapojila do akcie, ktorá rozžiarila Vianoce mnohým seniorom. Naši žiaci svojím programom spríjemnili predvianočný čas aj klientom DSS. Aj my sme napísali a odoslali list Ježiškovi. Okrem darčekov si prajeme hlavne šťastie a zdravie pre všetkých. Vianocami to voňalo aj na našej tradičnej vianočnej burze. Časť zisku z predaja sme venovali zbierke Maľák nádeje. Pred Vianocami dievčatá z tanečného krúžku Pro Dance K30 pripravili pre rodičov a rodinných príbuzných vianočné predstavenie, aby mohli všetci vidieť, čo všetko sa dokázali za 4 mesiace naučiť mimo školských lavíc. Čas vianočný, čas sviatočný. U nás to sú triedne večierky, darčeky, tradície, rôzne tvorivé aktivity, a naše tradičné vianočné matiné, na ktorom sme si mali možnosť užiť vianočnú atmosféru vďaka krásnym vystúpeniam.
Viac než 50 účinkujúcich vytvorilo 4 hodiny predstavení v tomto už 12. ročníku Vianočného matiné. Pre naše pani kuchárky, ktoré nám každý deň pripravujú chutné obedy, sme pripravili špeciálne poďakovanie v podobe krátkeho vianočného programu. Šťastní sú dnes ako deti, je tu dieťa Božího. Ani sme sa nenazdali, zavítal k nám nový rok. A pri tejto príležitosti vám prinášame pozdrav našej pani riaditeľky. Milí žiaci, vážení rodičia, milí kolegovia. V týchto dňoch spoločne oslavujeme príchod nového roka. Tento okamih je pre nás všetkých mimoriadny. Je to čas na reflexiu, ale aj na nové začiatky. Rok, ktorý sme prežili, bol plný víziev, ale aj krásnych chvíľ. Chcem sa srdečne poďakovať každému z vás. Našim učiteľom za neúnavnú prácu a nadšenie. Našim študentom za energiu a zvedavosť. A rodičom za dôveru a podporu. Bez vás všetkých by naša škola nebola tým, čím je. Do nového roka vám prajem predovšetkým zdravie, šťastie a veľa radosti. Nezabúdajme, že každý nový rok prináša nové príležitosti. Podporujme sa navzájom, učme sa spolu, využíme možnosť spoločne rásť. Udržujme v našich srdciach empatiu a rešpekt, budujme silnú a podporujúcu komunitu. Teším sa na všetky výnimočné momenty, ktoré nás čakajú v tomto roku. A verím, že spoločne dosiahneme veľké veci. Nech je rok 2025 plný inšpirácie, priateľstva a úspechov pre každého z vás. Želám vám všetkým krásny a šťastný nový rok. Ďakujeme pani riaditeľke. A na záver ešte niekoľko pozdravov z nášho stromčeka želaní. Rok sa nám už skončil a s ním aj naše decembrové číslo. Šťastný nový rok vám prajú Danielka a Dávid.